kľúčná kosť sa ti zlomí, ona je tu a končatina sa rovno dá do úľavovej polohy takto, to znamená, úlomky budú takto pri sebe. Ty tým, že pacientovi zviažeš plecia dozadu, mu oddiališ tie úlomky. A už keď je takto zviazaný, tak mu dáš ruku do šatkového závesu ešte. Ukážeme si to, hej, detailne teda, jak sa to robí. To znamená, ty by si spravil toto. Tu by si dal jednu trojrohú šatku. A môže to spraviť buď takto, že to takto stiahneš, hej, priťahneš, ju to boli, ale tak kašľať na to. Proste vysvetlíš pacientovi, že je potrebné toto urobiť, lebo mu bude lepšie. Takto to stiahneš. Môže byť otvorená zlomenina kľúčnej kosti? Moc môže, ale je to úplne jedno, lebo tá kľúčna kosť väčšinou ide na chirurgickú revíziu. Máš takto a teraz pacientovi dáš druhú šatku, hej, a dáš mu hornú končatinu opatrne do šatkového závesu, tu zaviažeš, toto vyrovnáš. Samozrejme, najlepšie, keď ste dvaja, vtedy s ním opatrne manipulujete, hej. Narovnáš pekne, tu mu zaviažeš za krkom. A je to vybavené. Dobre, ide o to, aby toto ju ťahalo dozadu. Teraz už neobvezujem túto ruku. Teraz môžeš, samozrejme, že ju prifixuješ, vieš, že idete doma si napríklad, padne malá sestra, si vidíš, že tu má opuch a že je tam úlomky sú vedľa seba. Hej, a takto drží ruku, že ju to strašne boli, čiže takto ju znehybníš, ešte ju obviažeš a ide s ňou na chirurgiu, tým pádom tá ruka sa nehybe, keď chodí a neboli ju to a tým pádom aj to poškodenie je menšie. No ona asi nebude môcť spolupracovať, keď to bude mať tak a je to narovnám potom takto. No ona nebude to, ty si musíš sám riešiť a ju to bude bolieť. Takže toto musíš jednoducho spraviť, lebo zlomeninu kľúčnej kosti neradno nosiť proste iba v šatkom závese. Alebo je druhá možnosť tohto obväzu, ktorá by som povedal šetrnejšia. Tu spravíš jeden kruh. Ešte môžeme ho natiahnuť. Na druhú stranu spravíš druhý. Hej. Tu si vieš vystačiť aj sám, lebo ona tu sedí a vôbec ti nemusí pomáhať. Táto trojera šatka nejako rozdrbaná. Čiže tu spravíš druhý. Hej, takto. Dajte tretiu trojrohú šatku. Máme? Dáš tretiu. Prestrčíš tu. Tu. No už a už len stiahneš. A tým sa to? A tým sa to vidíš krásne, jak má teraz, uvoľní sa ti úplne. Hej, ona by tu mala ruku takto a tie pomaly budeš stiahovať a narovnávať. Ona bude kričať o 106. Ona ju to bude boleť, kričať až tak nebude. Ale bude ju to boleť. No už je jak takto, šatkový záver.